Počúvate podcast Mestského kultúrneho strediska Tlmače Rozhovory zo súterénu. Témou coaching sprevádza Fero Držík. Hosť programu je coach a mentor Milan Kalmancaj. Príjemný dobrý večer, vážení priatelia. Som veľmi rád, že sa stretáme znova tu v štúdiu GBD na nahrávaní podcastu Rozhovory zo suterénu. Dnes to bude trošku v inom zložení. Ja zastúpim kolegyňu, volám sa Fero Držík a budem vás prevázať dnešným podcastom, ktorého téma je coaching. Coaching. Ďakujem. Ako hosť bude dnes v podcaste môj priateľ Milan Kalmancaj. Som veľmi rád, že sme sa stretli práve s Milanom, lebo my sme také dosť podobné typy. Myslíš teraz tým vlasmi, alebo... Nie, no tak ja myslím, že aj celkovo, že sa radi sa rozprávame o veciach, o veciach, ktoré nás bavia. Teda ja ti už prenechám slovo, lebo pre mňa, tak povediac, je coaching takým, že dosť španielskou dedinou. Takže skús nás cez tú španielskú dedinu, prosím, previesť. Super, ďakujem veľmi pekne. Ja som veľmi rád, že som teda mohol prijať toto pozvanie a že som teda prišiel do toho podcastu. Vrátil som sa domov a možno ešte úplne taký úvod dám, že ja som tlmačan pôvodom a žijem v Leviciach a strašne som sa tešil do tohto mestského kultúrneho strediska preto, lebo vlastne tu som bol prvýkrát v kine, tu som bol prvýkrát na diskotéke a teraz tu natáčam aj prvý podcast, takže pre mňa je to také celkom zaujímavé. Že všetko prvýkrát. Všetko prvýkrát, no všetko je, ale veľa vecí prvýkrát. Milan, taká akože otázka, aby sme otvorili vlastne, okay. Aby sme otvorili tú tému. Prečo coaching? Mm-hmm. Ako prečo ja coaching, alebo prečo coaching vo všeobecnosti? Myslím? Prečo ty coaching? Mm-hmm. A čím ťa vlastne ten coaching oslovil? Čo to znamená coaching? Pretože ja som si vždy myslel, že coach je ten, ktorý, ja neviem, coachuje koňa. Alebo, hej, toto mne prvé absolútne, čo mi príde, tak sú tie filmy z tej kúskej dielne a ja neviem, z tých stajní. Niektorí hovoria, že coaching, takže, ale to je zase niečo iné potom, že coach. Alebo gauč. No, prečo ja coaching? Ja vlastne začal som podnikať hneď po vysokej škole a rozbil som teda svoju firmu a dostal som sa v tom podnikaní do určitej takej fázy, kde som sa nevedel pohnúť, nevedel som sa posunúť ďalej a to bolo myslím, že rok 2011-2012 a v tom období vlastne vyskočila taká informácia, som dostal k takej informácii, že existuje nejaký že mentálny coach. Tak som toho mentálneho coacha vyhľadal, dohodol som si nejaké stretnutie, alebo nejakých 4-5 stretnutí. A tak som mal také očakávanie, že čo sa udeje a neudialo sa nič. Za tie 4 stretnutia trvalo to asi tak možno každý mesiac sme sa stretli jedenkrát. Ale to bolo tak, že január, február, marec, apríl, myslím, že tak boli tie stretnutia. A potom raz v lete som sedel tak na kofole a tak som rozmýšľal, že čo, že však bol som tam na tom coachingu a že nič. A ja neviem, či ma osvietilo alebo niečo sa proste udialo a zrazu mi to celé, to čo som tam vlastne rozprával na tom coachingu, tak zrazu mi to celé tak ako keby že zapadlo a dalo mi to nejaký zmysel. Ja som začal robiť určité rozhodnutia aj v tom podnikaní, aj v osobnom živote. A to bol taký ten prvý kontakt s tým coachingom a potom neskôr v roku 2015-2016 som absolvoval výcvik, coachovací výcvik, lebo som chcel to aplikovať aj vo svojej firme. Chcel som to aplikovať aj vo vzťahu k športu, lebo šport ma baví a možno sa ešte k tomu dostanem, lebo k športu mám blízko. Takže chcel som to aplikovať vlastne ten koučovanie alebo coaching, tak som absolvoval výcvik koučovací, no a následne som začal koučovať. Takže ten prvotný impuls bolo vlastne, som bol ja a moja nejaká situácia životná a potom následne, akébyže to vzdelávanie už išlo s tým, že teda chcel som to používať aj vo vzťahu k iným ľuďom, či už športovcom alebo v rámci biznisu. Rozumiem. To znamená, že toto je tá cesta a keby si to mala rozmeniť na drobné, že čo ten coaching vlastne znamená, ako taký, čo to je, tak jednoducho ako lajkovi, keby si mi to chcel vysvetliť. OK, to je dobré, že jednoducho ako lajkovi. Coach je vlastne sprievodca. Predstav si, že ty máš nejakú situáciu v živote, nevieš sa v nej pohnúť. Môže to byť akákoľvek situácia, životná, pracovná, športová, akákoľvek. A teraz, keď sa stretneš s tým coachom, tak coach ti nepovie, čo máš robiť. A nepovie ti, že tak toto by bolo pre teba najlepšie, lebo to je už potom skôr mentor alebo konzultant. Ale coach ti vlastne začne dávať otázky aj o tej situácii, ktorú máš, ale aj o tom, ako by si to chcel mať. Aké by mohlo byť to riešenie. Ale coach ti nenavrhuje to riešenie, ale pýta sa ťa, aké ty chceš mať riešenie z tej svojej situácie a hľadáte spolu, aké by to riešenie. Čiže coach ťa vlastne sprevádza od tej aktuálnej situácie tvojej životnej až k tej želanej situácii. Samozrejme, niekedy sa to dá riešiť prostredníctvom jedného sedenia. Niekedy to je viac sedení, niekedy je to dlhodobá spolupráca,
ale v zásade sa jedná o to, že coach na základe aktívneho počúvania, že aktívne počúvam toho človeka a kladiem mu otázky, tak ho vlastne sprevádzam z toho aktuálneho stavu do toho želaného stavu. Mm-hmm. Rozumiem, to znamená, že nemá to s tým, čo som si ja myslel, že s trénerstvom. No, to už je potom, to už by som potom nazval, že to je koučovací prístup, lebo je tak, že coaching a koučovací prístup. Coaching je vlastne to, čo som teraz spomenoval. Ako coach nevstupujem do toho, že by som navrhoval nejaké riešenia, ale vstupujem len prostredníctvom otázok a aktívneho počúvania. Ale koučovací prístup je to, že som napríklad, ja neviem, tréner športový alebo som manažér vo firme a teraz využívam napríklad direktívny prístup, že riadím reálne tých ľudí, ale môžem akébyže vylepšiť tento svoj leadership aj tým, že začnem využívať koučovací prístup. To znamená, že kladiem napríklad otázky tým svojim zamestnancom, ale nie také, že ako sa máš, ale také tie koučovacie otázky. To znamená, že kam by si sa chcel dostať, alebo že a ako vidíš ty to riešenie v tejto situácii. Takže hľadám akéby ako tréner alebo ako manažer hľadám iný spôsob vedenia tých ľudí ako ten klasický direktívny. Takže to je potom ten koučovací prístup, ktorý sa veľmi často využíva v mnohých firmách. A potom sú ešte také, že koučovacia kultúra, to znamená, že nie len manažer využíva ten koučovací prístup, ale de facto celá firma využíva takýto prístup v komunikácii. Mm-hmm. To znamená, že potom, keď sme prešli nejakým takým coachingovým tréningom, mm-hmm. tak ja neviem, sa kamaráta opýtam, že aký máš cieľ v práci, alebo proste je to takéto niečo, mali by ma zaujímať tieto veci, alebo lebo v podstate som z tohto nášho krátkeho zatiaľ rozhovoru pochopil, že ty ma budeš viesť k tomu, aby ja som odkryl nejakým spôsobom, mm-hmm. áno, aby ja som odkryl vlastne svoj cieľ, mm-hmm. svoju možnosť, mm-hmm. Rezervy, napríklad, kde mám, jasné, a tak ďalej. Jasné. To znamená, že nejakým takým zvláštnym spôsobom si aj psychologický poradca, dá sa povedať? To je veľmi dobrá otázka, lebo nie som psychológ a ani sa nejdem ako teraz púšťať do toho presného, že delenia medzi psychologom a koučom, že v čom je rozdiel, samozrejme, že psychológia má svoje obrovské miesto a zastúpenie aj vo svete a teda celkovo v tých medziľudských vzťahoch a celkovo v tom procese. Coaching je teda trošku niečo iné, ale tá základná vec, o ktorej som aj hovoril, je presne to, že ty stretneme sa, hej, ty prídeš za mnou, že máš teda nejakú životnú situáciu, nevieš sa s ním pohnúť a teraz hľadáš nejaké riešenia. Ešte raz opakujem, že ja ako coach ti nenavrhnem riešenie. Niekedy môžem ísť s tebou aj do minulosti, že či náhodou tam nie sú nejaké zdroje na riešenie tej tvojej situácie, ale väčšinou sa bavíme o tej budúcnosti, prípadne o tej prítomnosti, ktorú máš, ktorú zažívaš, a hlavne teda o tom želanom stave. Stáva sa situácia, že ten človek nevie, čo by chcel. Hej. Mám nejakú situáciu a neviem, aké riešenie by som chcel. Tak zase je to vlastne využitie práve toho aktívneho počúvania, že niekde v tom, čo ten človek hovorí, tak vlastne zachytiť, akoby takéto volá sa to, že kľúčové slová. Hej. A na základe tých kľúčových slov sa vieme potom možno chytiť niečoho a hľadať spolu to riešenie. Ja napríklad osobne veľmi rád využívam v tom koučovacom prístupu a v koučingu metafory. To znamená, že stane sa veľakrát, že ten človek rozpráva o tej svojej situácii a spomenie, že cítim sa ako loďka na rozbúrenom mori. Hej, vymyslím si teraz nejaký príklad. Tak a potom už aj ideme touto metaforou. To znamená, že už v rámci toho rozhovoru využívam dobre. Takže čo potrebuje napríklad tá loďka, aby sa mohla niekde dostať? Hej? Alebo že kto je na tej loďke? A ty si kto na tej loďke? Si kapitán, si ten, ktorý to ovláda? Si kto si vlastne? A už potom cez túto metaforu hľadáme akýmže spoločne to riešenie. Takže ja mám napríklad rád takéto. Prípadne sa stáva aj to, že tí ľudia rozprávajú, ja ich nazývam, že ľudia o tom, že klienti alebo partneri, yes. Veľakrát sú takéto názvy. Takže oni napríklad spomenú, že zviera, hej, som unavený ako kvone. OK, tak sa poďme a bavíme sa už v tej metafore, že a kôň, kto? Kto si v súvislosti s tým koňom? Si ten kôň, si ten, kto vedie toho koňa, alebo čo ten kôň robí, čo by chcel robiť? A takto sa vlastne bavíme. A ja sa len pýtam de facto, akéby k tejto situácii, a ten človek, ten klient si hľadá to svoje riešenie postupne z tej svojej situácie životnej, ktorú má. Rozumiem. Prepáč, ja len tak odbočím trošku, mi napadol ten vtip s tou hadicou pri tom, čo okay. Hovoríš, že som hadica, že chcel by som byť hadica, prečo nie had, no, lebo had musí si láhnuť a vtedy sa plázi, ale hadica tá leží a ťahá, to len na odľahčenie, okay. Jasné. Dobre, Milan, taká otázočka, že kde všade
vlastne je možné využívať túto formu takéhoto vedenia. Mm-hmm. Teraz tam koučovaciu otázku, čo si myslíš, že kde všade by to mohlo byť využiteľné? Áno, tak neviem, keby som bol múdry respondent, tak asi by som povedal, že všade. Hej? Okay. A všade, ale nakoľko som laik, tak ma zaujíma, že v ktorých takých oblastiach života sa akože najviac používa. Lebo ja osobne si myslím, že pre nás je to také, je to niečo nové. V každom prípade registrujem to už pár rokov, ale neprišiel som s tým do priamého nejakého vážneho kontaktu. Preto sa pýtam, že ak by som potreboval napríklad ja, ako bežný človek, mám pocit, chcem prestať fajčiť. OK. Napríklad. Okay. To je také... Áno? Že... Chceš? Áno. OK. Tak sa zastavím a porozprávame sa. To je tiež dobrá otázka, že kde všade, no odpovedal si de facto, všade, v každej jednej situácii. Ono je to tak, že môžeš koučovať tú tému s tým klientom, to znamená, že koučuješ, no, chcem prestať fajčiť, to je téma, ale potom už ten akože vyšší level koučovania je, že koučuješ človeka. Hej, či nie tú tému, ale toho človeka v tej téme, lebo vlastne ty z nejakého dôvodu fajčíš. Hej? Niečo ti to fajčenie prináša, nejaký možno pôžitok, niečo z toho máš, nejakú emóciu. A teraz, keď by si prestal, tak to není to len o tom nikotíne, že stratíš akébyže tú dávku, ale je to možno aj stratíš niečo iné. Otázka je, že čo stratíš. A druhá vec otázka, že čo možno získaš tým, že prestaješ fajčiť. A nemusia to byť len tie financie, nemusí to byť len to zdravie, môže to byť kopec akébyže ďalších tých emočných benefitov, ktoré možno tým získaš, ale ktoré tým aj stratíš. Čiže to je presne to, že môžeme koučovať tú tému, ale ten, hovorím, ten vyšší level koučovania, že koučujeme človeka. A preto vlastne tá odpoveď je taká, že čomkoľvek, lebo človek je v akejkoľvek téme, je aj ten človek prítomný a vlastne on je súčasťou tej témy, on vytvára tú tému, ktorá tam de facto je, takže ono, ten coaching vznikol alebo teda také, že tie základy sa niekde viažu k športu, hej, tam vlastne vznikol ten coachovací prístup, alebo tá coaching, tam boli dva takí páni, John Whitmore, Tim Galloway, ktorí vlastne prišli s takýmto nejakým prístupom na coachovacím a potom sa to rozšíril do obrovského množstva aj oblastí, aj obrovské množstvo smerov coachovacích, ktoré využívajú rôzni coachi. Ja napríklad mám výcvik v takzvanom že integratívnom coachingu, ktorý je nastavený, alebo ktorý je zameraný na polarity. To znamená, že tak ako je niečo dobré, tak je niečo zlé. A naopak, je niečo zlé, tak je aj dobré. A ak vieš, že je niečo zlé, tak tým pádom vieš, že je aj niečo dobré. Hej? Takže to je vlastne ten princíp polarity. A potom samozrejme sú rôzne prístupy. Napríklad som veľký fanúšik takzvaného solution focus, to znamená, že koučovanie je zamerané na riešenie. Čiže vôbec neriešime minulosť, ale riešime len tú budúcnosť. Čiže bavím sa s tým klientom len o budúcnosti. Ale ja osobne teda som, kebyže niečo preferujem, ale som najviac využívam ten coaching v športe, čiže som športový coach a v biznise som business coach. Takže toto sú dva také moje smery. V súčasnosti mám asi možno 80 alebo 90% klientov zo športu. Hej, najmä. Aj mladých, aj starších športovcov. A prepáč, tu si otvoril práve tému. Okay. Hej, to znamená ty a šport. Áno. Téma. Áno. Ty a šport, ty a coach v športe. To znamená, že koho, ako, prečo. Niečo okolo toho možno? Môžeme. Ja som športoval, tak hral som za Spartak Tlmače. Som futbalista, skončil som v 14. A priznám sa, že vtedy vôbec som ako ani nesníval o nejakom coachingu, o mentálnej príprave, ale keď som si to teraz tak spätne začal vyhodnocovať, tak tiež som zažíval počas tých zápasov nejaké situácie emočné, nazvime ich tak stresové, nevedel som si s nimi úplne dať rady, tréner kričal, super bol lepší, mne sa nedarilo a teraz, že ako to zvládať, mal som nejaký stres pred zápasom, lebo to bol ťažký zápas. A samozrejme bolo to strašne dávno, čiže ja si už tie detaily nepamätám, ale teraz, keď som začal vlastne coachovať športovcov, tak sa mi to vybavilo. Ale čo je posledné, že tie moje spomienky nie sú možno až také podstatné, len teraz ako hovorím, že o tom, že každý to môže zažívať v nejakých situáciách. No a teraz tým športovcom, no ja mám športu veľmi blízko, som obrovský fanúšik športu a od malička proste sledujem či už futbal, hokej, všetky rôzne druhy športov a skôr teda pasívne a mám proste k nemu blízko. Čiže baví ma tá emócia v tom športe, baví ma to sledovať, baví ma zažívať akoby tie situácie, ktoré tí športovci tam na tom ihrisku alebo teda v tých pretekoch zažívajú. No a vlastne tým, že som začal koučovať, tak som nejakým spôsobom bol tou súčasťou, nejakým dielikom v tej mozaike, či už toho úspechu, prípadne toho neúspechu, aj keď
úspech a neúspech je veľmi relatívny, to môžeme tiež rozobrať ako tému. No a prešiel som vlastne tak, že som začal koučovať aj s basketbalistami, som spolupracoval aj s biatlonistami, aj a teraz vlastne je to tak, že spolupracujem s väčším množstvom športov, z rôznych športov. Čiže nezameriavam sa na jeden šport, ale tam je aj cyklistika, stolný tenis, futbal, hokej, futsal, florbal a tak ďalej, karate. Čiže sú tam rôzne typy športov a to je napríklad tiež to, čo ma na tom baví, že nie som akýmže zameraný na jeden typ športu, alebo že na individuálny, ale na rôzne športy, aj na kolektívny, aj na individuálny. Mm-hmm. Vie coach, teraz taká možno otázka, poviem, že od lesa, vie coach odhadnúť, že niekto potrebuje coacha? No, vie, teoreticky by mohol, ale vo finále je to o tom, že vieš, to je ako keď si ty hovoril, že chceš prestať fajčiť, no, že darmo prídem ja za teho, že Ferry, vieš čo, mal by si asi s tým fajčením niečo robiť, ale kým to ty sám nechceš, tak je to úplne, že bez šance, takže áno, môžem to vidieť potenciálne, že ten človek sa, alebo ten športovec sa keby trápi na tom ihrisku, ale kým on sám nemá tú potrebu, tak moje rady sú tým pádom nevyžiadané a vôbec nemusia mať účinok. Často za športe, a určite si to počul, sa hovorí, že je to o hlave, hej, alebo že prehrali sme to v hlave. Hej. Tak to v hlave alebo o hlave znamená práve to, že tá psychika, tá myseľ nie je úplne nastavená tak, aby bola tomu športovcovi užitočná. Hej. Ja zámerne hovorím, že dobre alebo zle, lebo to je tiež opäť veľmi relatívne, ale ide o to, že či tá myseľ, či to nastavenie mysle je ti užitočné v tom zápase, v tých pretekoch, alebo je ti neužitočné v tom danom momente. Hej. Lebo to, čo ti je možno neužitočné v pretekoch, ti môže byť užitočné v živote. Takže preto nehovorím zámerne, že dobre alebo zle, ale užitočné a neužitočné. Rozumiem. To znamená, že tam je to vždy otázka toho, že ako ten svoj vnútorný svet dokážeš premeniť do toho výkonu. Jednoznačne je to o tom, že vieš, ono je to tak, že hráš niekoľko hier v tom zápase. Hráš tú hru, samotnú hru, ten šport, ale hráš aj tú hru sám v sebe. Je to, aby si udržal tie svoje pocity, emócie, to svoje nastavenie na nejakom leveli, na nejakej úrovni, tak ako som spomínal, aby ti to bolo užitočné a asi najčastejšia situácia, s ktorou sa stretávam vlastne v tom športovom coachingu, je to, že ten stres vlastne prevalcuje toho športovca. Hej, keď to tak mám povedať, že jednoducho nevie alebo má ťažkosti sa vysporiadať s tým tlakom, ktorý si možno aj sám niekedy na seba vytvára, prípadne aj okolie na ňo vytvára. A následne z toho vzniká nejaká emócia, nejaký stres a to potom vlastne má veľký vplyv na ten samotný výkon. Takže toto je veľmi častá situácia, o ktorej sa rozprávame s klientami, so športovcami. Uh-huh. Myslím si teda podľa toho, že čo počúvam a ako rozprávaš, tak prakticky toto isté, čo platí v športe, tak celkom kľudne sa dá vlastne premietnúť aj na osobný život. Hej? No jednoznačne, ono, či už robíš šport, alebo si manažer vo firme, alebo si čokoľvek, tak vždy je tam ten človek, vždy si tam vlastne ako človek. A či chceš alebo nechceš, tak si tam ten život, ten osobný prinášaš aj na to športovisko, aj do tej firmy. A často sa hovorí o tzv. Work-life balance, čiže o tom životno-pracovnej rovnováhe. A tá moja teória je tá, že de facto je to taká ilúzia trošku, lebo keď prídeš do roboty, tak to neznamená, že zavrieš dvere a ten osobný život, akebyže je niekde inde. Nesieš si ho tam a na druhej strane aj tú prácu si nejakým spôsobom nesieš domov, už len tým, že proste nad tým rozmýšľaš, že niekedy telefonáty vybavuješ, že niekedy uvažuješ nad tým, čo bude na druhý deň v práci. Takže niekedy je to tak, že nie je to work-life balance, ale je to celkovo balance. Ja mám takú, a to nenazviem, že teória, možno taká myšlienka takých tých energií, ale energií toho, že do čoho vlastne tú energiu dávaš. Hej? Že kde tá energia by mala, lebo máme 100% nejakej energie toho, čo vieme vydať. A teraz, vieš, chcel by si dať aj rodine, aj deťom, aj manželke, aj, ja neviem, rodičom, aj kamarátom, aj firme, aj rodine, aj zamestnaniu, aj, ja neviem, koničkom, ale technicky to nie je niekedy reálne. Čiže tá energia vlastne je o tom, že hľadať ten spot, tá svoja energia je hľadať to, že tak kde to chcem dávať, čo je teraz vlastne pre mňa dôležité. A tam je vlastne taký ten koncept, volá sa, že win z angličtiny, znamená to, že what's important now, čiže čo je teraz dôležité. A ja napríklad to veľmi rád aj preferujem aj osobne, aj teda to veľmi rád komunikujem so športovcami, že zamerajme sa na to, čo je teraz dôležité. Hej? Čo je to, čo je teraz kľúčové, čo je dnes dôležité pre teba, čo je v tomto momente pre teba dôležité. Hej? Napríklad v tomto momente dôležité nahrávame podcast, takže dôležitý ten podcast. Keď sa aj to vidiem, tak budem rozmýšľať, čo je v tom momente dôležité. Ale
Ak by som teraz začal rozmýšľať, že ja neviem, čo budem jesť na večeru a deti či budú spať, keď prídem domov, alebo že čo bude zajtra, alebo ako budem cestovať niekde, to nie je v tomto momente dôležité. Je to dôležité, ale nie v tomto momente. A toto je presne to, že nájsť tú formu alebo tú schopnosť, aby dokázal ten človek rozklúčovať to, že čo je fakt teraz dôležité. Hej, si doma s deťmi a čo je dôležité? Telefonát, ktorý môžeš vybaviť aj možno o pol hodinu, alebo ten čas, ten moment, ktorý tam si. Hej, a nie len fyzicky, ale aj psychicky. Ja viem, že dobre to znie, keď o tom rozprávam a že každý si tak, aha, jasné, že to je, nie je to jednoduché. Ja to ako ani netvrdím, že to je easy. Proste je to náročné, ale je to taká cesta, ktorá mňa napríklad osobne oslovuje, že zamerať sa na veci a vlastne, že byť v prítomnom okamihu, to znamená, že byť tu a teraz, nie len fyzicky, ale aj mentálne. A teraz, keď si zoberieš akýkoľvek aspekt života, či sa bavíme o rodine, o deťoch, o práci, o športe, o čomkoľvek, tak ak si tu a teraz, v tom danom momente, a robíš, že robíš to, si tam aj fyzicky, aj psychicky, tak je vysoko pravdepodobné, že ten efekt z toho, čo robíš, bude niekoľkonásobne vyšší. Hej? Čiže predstav si tú situáciu, že si s deckami a si tam fyzicky, ale hlavu máš niekde úplne inde. OK, oni ťa vnímajú, že si tam, všetko je super, ale tá, môžeme nazvať energia, môžeme to nazvať ten vzťah, ten pocit, akokoľvek to nazveme, neprebehne na takej úrovni, ako keď si reálne aj psychicky tam a vnímaš to, čo povedzme to dieťa rozpráva, ako pri tom vyzerá, čo robíte a tak ďalej, tak ďalej. Toto je ten osobný život a teraz keď to prenesiem do toho športu, je to to isté. Veľa športovcov napríklad počas zápasu alebo počas pretekov rozmýšľa nad tým, že čo mi povie tréner, čo budem hovoriť do médií, alebo že čo keď to netrafím, čo keď, ja neviem, nestrelím ten gól, alebo niečo podobné. Im tam nabehnú tie myšlienky, hej? Ale tie myšlienky ťa následne, alebo toho športovca odpútajú od tej situácie a niekedy je ťažké sa akože vrátiť. Čiže to, že by si mal byť, alebo nie, že mal by si byť, že je dôležité pre teba byť tu a teraz, tak to je, dobrá správa je to, že sa to dá naučiť. Hej? Že je to tzv. Tá mentálna zručnosť, ktorú sa môžeš naučiť. Už som veľa rozprával, takže kľudíme už. Nie, sa to dobre počúva, takže som tu, mentálne aj celkovo som tu. Snažím sa. Dôležité pre mňa je možno to, že keby som si tak z tohto vlastne, čo si povedal, v tej poslednej 10 minútovke, keby som si vybral, mal vybrať vlastne, čo som ja z tohto pochopil, tak je asi to, že nejakým spôsobom učíš ľudí sústrediť sa. Hej, lebo to byť tu a teraz bytostne pre túto chvíľu, tak akože úplne najobyčajnejšie, keby som to chcel nejako osignovať, tak myslím, že je to sústredenie sa. Nejakým spôsobom som sústredený tu a teraz v tejto chvíli. Osobne, bytostne, mentálne, fyzicky, všelijako. Pretože sa hovorí, že niekedy 10 minút intenzívne a sústredenie viac ako 4 hodiny len tak. Jednoznačne. Takže áno, bavíme sa o sústredení, koncentrácii, o fokuse, akokoľvek si to nazveme. A áno, presne o tom sa bavíme, ale to je len jeden aspekt, že my sme vlastne tak plynule prešli z toho koučovacieho rozhovoru, kde vlastne ako kouč kladiem tie otázky a som ten sprievodca a využívam to aktívne počúvanie a prešli sme vlastne plynule k tomu, že kde už ale a kebyže aj vstupujem aktívne do toho vzťahu, a to už sme tak trošku aj pri mentorovaní alebo mentoringu, kde dávam nejaké možno návody a tipy tým športovcom, ale aj ľuďom k tomu, že ako povedzme efektívnejšie zostať v tom prítomnom okamihu, ako vlastne tam byť. Čiže plynulo sme prešli z toho coachingu, možno z toho mentoringu, ale ja to tak využívam. To je môj prístup a sú situácie, keď s tým športovcom spolupracujem, ja neviem, rok, dva roky, tak nie každý rozhovor môže byť a je úplne že prirodzené, že by bol koučovací, lebo niekedy fakt ten športovec potrebuje počuť aj nejakú radu, nejakú konkrétny typ, že čo má vlastne robiť a možno aj vysvetlenie nejakej techniky, ktoré pre mňa dôležité, či sa bavíme o dýchaní, bavíme sa o vizualizácii a rôznych iných technikách. Takže áno, vstupujem tam potom aj ako mentor do tej situácie a to je tiež ako súčasť tej mojej práce. To znamená, že toto je ďalšia informácia teraz, ktorú mám, novú. To znamená, že je rozdiel medzi koučovaním a je rozdiel medzi tým mentoringom, ale podľa toho, čo hovoríš, tak je medzi tým len taký lakmusový papier, že ono to nie je nejak, je to presne roztriedené? No, bežný človek si to pravdepodobne ani niečo neuvedomí a nevníma to. Hej. Takto, keď niekto príde ku mne, on nerozmýšľa tým, či chce byť koučovaný alebo mentorovaný. On proste chce nejaký výsledok z toho celého, z toho sedenia, alebo z tej spolupráce.
A je už vlastne potom na mne, akým spôsobom akože volí možno ten, nie že metódu, ale proste nejaký spôsob tej spolupráce. Ale ja si to musím, alebo mal by som si, to je dôležité, aby som to v hlave upratal, že OK, teraz som coach, čiže teraz to riešenie si tvorí ten klient, ten človek. A teraz som mentor, čiže ja dávam nejaké tipy, nejaké návrhy alebo návrhy. Toto je dôležité, aby som si ja niekde vnútri upratal a mal to akebyže rozdelené, rozklúčované. Pre teba ako klienta není to úplne, akebyže nevnímaš to možno, ale pre mňa ako kouča je to dôležité. Chápem, že niekto to možno vníma inak, ja to vnímam takto. Ja osobne to vnímam takto. Aká je postupnosť, prepáč. Mm-hmm. Aká je postupnosť tam? To znamená, je najskôr coaching a potom mentoring? Mm-hmm. Pretože pýtam sa to kvôli tomu, lebo pokiaľ v tom coachingu vlastne ty zisťuješ, mm-hmm. hej, keď som to správne pochopil, mm-hmm. že ty zisťuješ, čo ten človek vlastne chce a len ho vedieš nejakým spôsobom, kdežto pri tom mentorovaní už mu dávaš aj svoj názor, mm-hmm. ako keby na vec. Mm-hmm. Preto sa pýtam, že ako to je, že je to, aká je postupnosť, alebo sú to dva úplne rozdielne svety, alebo... Aj áno, aj nie. Je to trošku zložitejšie možno. A aj keď to nie je možno také zložité, vo finále to není až také komplikované. Poviem ti taký iný príklad, hej, že poviem, že mám klienta, ktorý, že nie je športovec, je to človek bežný, podnikateľ, alebo proste človek, ktorý chce riešiť nejakú životnú situáciu, či už pracovnú, alebo osobnú. A on si ma vyhľadal ako kouča. To znamená, že chce coaching, chce ten koučovací prístup využiť odo mňa, tak tam je to jasné. Hej, tam som kouč a tam som v tej roli kouča a koučujem toho človeka cez aktívne počúvanie, cez otázky. On si sám hľadá to riešenie. Nevstupujem ja aktívne do toho, že by som mu navrhoval niečo. Práve naopak som akébyže takzvaný že nehodnotiaci mód, čiže nehodnotím, či to, čo si navrhol sám, je dobré, zlé. Proste som v nehodnotiacom móde. To je ten jeden prístup. Potom je iný prístup, ten športovec, ktorý príde. Určite v prvotnej fáze som v roli kouča. To znamená, že hľadáme spolu, ale teda on si primárne hľadá to riešenie, prosím som tých mojich otázok, aktívneho počúvania. A v nejakom momente, či to je o mesiac, o 2 mesiace, o 3 sedenia, o 10 sedení, to neviem, prídeme do nejakého bodu, kedy vlastne vyplynie z tej celej situácie, že teraz by bola možno vhodná nejaká tá moja intervencia, či ten vstup v roli toho mentora. Či už je to na základe toho, že sa porozprávam s trénerom, ktorý mi niečo povie, dá mi nejakú informáciu, s rodičmi, s rodinou, ktorá mi dá nejakú informáciu a vlastne on sa to celé tak, že vyskladáva. Čiže v nejakom momente pri tej dlhodobej spolupráci s tým športovcom je to už vlastne taká mozaika, lebo ja de facto ako neprichádzam do kontaktu, keď teraz s niekým dlhodobo spolupracujem so športovcom, len s tým samotným športovcom a príjem do kontaktu s jeho rodinou, príjem do kontaktu s trénerom a už sa vyskladáva tá určitá mozaika a hľadáme akébyže nejaké spôsoby. Není to zložité, ale je to už potom trošku také zložitejšie, že čo. A tam už ako keby sa tá rola toho kouča, mentora, tam už to neriešime ako keby v tomto. Tam už sa bavíme o spolupráci takej, ktorá bude užitočná. A či už využijem coaching alebo mentoring v tom danom momente, už je to v princípe úplne jedno. Rozumiem, rozumiem. No v každom prípade je vidieť, že tá téma je široká. Je. Hej, že teda je. Naozaj ešte sme len začali. A sme len na začiatku. Už teraz sú som to zahotil teraz. Ako budem mať čo spracovávať, priznám sa. Ale zase na druhej strane tá téma si myslím, že je veľmi zaujímavá práve kvôli tomu, že dneska každý proste nejakým spôsobom chce mať nejaký životný progres v čomkoľvek. To už nie je podstatné, či v osobnom alebo pracovnom živote, takže a niekedy ľudia potrebujú pomoc, alebo poviem, že každý potrebuje pomoc niekedy. Nejakej životnej, jasné, určite, je to úplne prirodzené. A možno to slovo pomoc je dobré, že si to spomenul, lebo často sa stretávam s tým, že ja teraz nechcem zovšeobecňovať, že aj my na Slovensku, alebo tak, ale stretávam sa s tým, že ľudia sa niekedy boja, alebo majú rešpekt pýtať si pomoc. Hej? Majú ten, že však zvládnem to sám, alebo že ja to dám. Alebo... My sme taký hrdý národ. Nejdem zovšeobecňovať, lebo možno inde to tak je, ale stretávam sa s touto akože vlastnosťou, že však na čo pomoc, na čo by som tam išiel. A sú si to vlagraje s medicínou, ľudia si povie, že až nepôjdem k doktorovi, však nejako sa vyliečím. No a potom, hej, čiže, OK, ale čo sa týka teda toho coachingu, alebo teda keby tej psychiky, tej mysle, tak je mnoho štatistík a mnoho štúdií, ktoré hovorí o tom, že či už po za posledné možno 3-4 roky výrazne sa zvýšil počet ľudí, ktorí sa liečia aj reálne. To znamená, že majú teda psychické problémy a liečia sa.
navyše už aj psychiatrov a psychologov. Ale zároveň teda sa zvýšil akýmže ten podiel toho, že sa viac hovorí o duševnom zdraví, o tej psychike ako takej. A napríklad je taká štatistika, ktorá hovorí o tom, že sa výrazne zvýšil počet akýmže ťažších prípadov, zložitejších prípadov v tej detskej, v tej mládežníckej oblasti a je veľký nedostatok napríklad detských psychologov. Zabrali sme teraz do inej témy, ale len pointa je tá, že niekto práve súvisí s tým, že nechávame akýmže vyhniť ten problém, keď to tak mám povedať, ale niekedy už je potom zase neskoro. Takže ja som skôr zastanca toho, že ak už nastanú nejaké, že nazvime to symptómy, alebo nejaké situácie, že neviem si s tým dať rady, neviem, čo mám robiť, už to trvá, nehovorím teraz, že ja neviem, 2 týždne, ale už to trvá možno 2-3 mesiace a neviem sa posunúť v tej oblasti, absolútne nie je ani hanba, ani nič, zavolať niekomu, vyžiadať si tú pomoc, vyhľadať, môžeme dať, že odborníka, ale vyhľadať človeka, ktorý by ma minimálne vypočul, lebo to je ešte možno taká vec, ktorú sa tiež ste tam, že áno, niekedy ten dobrý, a to nie je ani coaching, ale niekedy tá dobrá terapia v odzokách je aj to, že vybehnem s kamošmi na pivo, na kofolu a trošku tak ako zresetujem a vykecáme sa a niekomu to stačí, u niekoho to super funguje. A fakt je ale ten, že to posledne s kamošmi není coaching, ani coachovací prístup, je to niečo iné, ale keď to niekomu funguje, je to super. Ale je fajn, ako keby, že v tom nejakom momente nebáť sa, nemať ten rešpekt, nemať ten ostých a naopak využiť keby tú pomoc, zavolať niekomu, kto sa v tej oblasti venuje, alebo sa v oblasti venuje, kto je v tom odborník. Takže je to super. Ja som jednoznačne zastanca toho. Máme my také, no ja sa priznám, že aj ja sám som taký, že odburávam v sebe veľakrát takú vec, že potrebujem pomôcť, lebo však u nás funguje tak, že chlap má všetko zvládnuť. Ale pravda je taká, že aj chlap má svoje hranice. Jasné. Každý má svoje nejaké limity, hranice, jasné. Dobre, Milan, to, o čom sa bavíme, my stále sa mi tak nejakým spôsobom vytesňuje z môjho mozgu taká otázka, že a čo vzťahy? Mm-hmm. Hej, lebo tiež prakticky, keď sa človek stretáva s takýmito vecami, že potrebujem nejakú pomoc alebo niečo také, neviem si dať rady, neviem čo, už najčastejšie prakticky si dovolím tvrdiť, že v takom bežnom živote sa stretávame s tým, že potrebujeme pomôcť ako keby so vzťahom. Hej? Či už je to akýkoľvek. Teraz nemyslím vzťah, že manželská poradňa nemusí to byť zrovna toto, ale môže to byť, že mám problém na pracovisku s kolegom a tak, že neviem si s tým dať rady. Stále mi robí zle, mám pocit, že ma chcú odtiaľ dostať. Hej, toto sú všetky také tie veci, s ktorými sa môže človek potýkať aj na pracovisku alebo v bežnom živote. Že ako je to so vzťahmi? Dá sa aj takéto niečo riešiť skrz vlastne coaching alebo teda mentoring? Hej, dobrá, tak ako sme spomínali, že ten coaching je vlastne všade použiteľný v každej jednej oblasti. A čo je zaujímavé to, že my vlastne vzťahy od narodenia vlastne máme nejaké vzťahy. Či už to s rodičmi, či už je to s nejakými bližšou rodinou, potom to škôlka, škola a tak ďalej. Tak vždy sme v nejakom vzťahu. A mnohokrát sa stretávam s tým takým pohľadom, že dobrá, že keď už toto skončí, tak už potom bude dobre. Keď už z tejto práce odídem, tak už bude dobre. Keď už z tohto vzťahu odídem, tak už bude dobre. No, nie vždy to úplne funguje, lebo niekedy nemusí byť práve ten problém. Na tej druhej strane niekedy môže byť akoby, ja to nechcem nazvať problém, ale povedzme tá situácia, ktorú povedzme s ktorou sa stretávame, môže byť možno aj v nás, že my v niečom akoby, že zlyhávame, nerobíme úplne tak, ako by nám to bolo užitočné. A tam je vlastne fajn, ako keby zase tým koučovacím prístupom a coachingom trošku sa vrátiť akoby takému tomu seba uvedomeniu, že vlastne kto som v tej situácii, ako sa ja správam v tej situácii, že čo ja napríklad do toho vzťahu prinášam, hej, že mám nejaké, nazvime to, že konflikty, hej, tak tá druhá strana niečo prináša, ale aj ja niečo prinášam do toho vzťahu. Čo to je, akým spôsobom to ten vzťah posúva, niečo s ním robí s tým vzťahom, akú emóciu tam prinášam, aké informácie tam prinášam do toho vzťahu. A toto je fajn tiež rozobrať v tom coachingu, že a to už sa teda bavím o tom seba uvedomení, že si sám seba uvedomím v tej situácii, že čo ja vlastne, aký som ja tvorca tej situácie, že čo ja tam dotváram v tej situácii. A môže byť kľudne, že prídeme na to, že vo finále však aj ja tam ako prilievam nejaký olej do toho ohňa alebo do tej situácie a môže to nakoniec byť úplne inak, ako to je. A potom je to už samozrejme v nejakých krokoch tých riešení, že čo s tým ďalej. Mm-hmm.
To znamená, že môže ma nejakým spôsobom príjmeť ten coaching k tomu, aby som mal viac sebareflexie a tak ďalej. Určite áno. Tá sebareflexia alebo seba uvedomenie v tých daných situáciách je veľmi dôležité. Lebo vlastne, keď teraz si predstav, že ja neviem, zase klasická situácia z doma a teraz niečo sa stane, deti niečo vyvedú, zjednoduším, a ty kričíš, hej? Alebo manželka niečo, tak je tam nejaká hádka, alebo partnerka, je tam nejaká hádka. A potom, ja neviem, o 2-3 hodinky si uvedem, že to som asi nemusel úplne takto riešiť túto situáciu, alebo niektorí si, že o 3 dní si to uvedomia. Ale teraz si predstav, že by si akoby v tom danom momente, keď sa to deje, mal tú schopnosť, že dokážeš si akoby uvedomiť, že či to, čo v tom danom momente robíš, je užitočné alebo to nie je užitočné. Či by sa to náhodou nedalo inak spraviť. Ja teraz netvrdím, čo je dobré a čo nie je dobré riešenie, ale možno hľadať iné riešenie v tej situácii. A toto je presne ten skill, tá zručnosť, ktorá sa dá naučiť, že aj prostredníctvom teda coachingu, aj rôznych takých cvičení alebo rôznych takých techník, že vieš sa keby naučiť, že zastaviť sa v tom danom momente, uvedomiť si, že aha, teraz robím toto, je to užitočné, není, nemôžem to trošku inak spraviť. Ono to je pár sekúnd, ako keby tá sekvencia tej situácie, ale teraz si predstav, že máš tú schopnosť. Tak možno, ako by si mohol reagovať nejaký sil, alebo ako inak by si mohol reagovať? Možno teraz, keby si spätne pozrieš nejaké svoje situácie, že no kebyže mám túto schopnosť, tak možno by som inak reagoval v tých situáciách a možno by tie vzťahy, ktoré vlastne na základe tých situácií vznikli a nejaké sú, tak by možno boli iné. Zámerne len, či lepšie, horšie, možno by boli iné. Takže áno, to seba uvedomenie má veľkú keby tú funkciu pre nás, veľkú tú užitočnosť, že tým, že sa dokážeme zastaviť v tej situácii, tým, že sa dokážeme uvedomiť, že čo sa vlastne deje okolo nás, čo rozprávame, ako sa cítime, ako reagujeme, tak je nám to brutálne užitočné, keď to tak mám povedať. A dokážeme na základe toho seba uvedomenia spraviť nejaké rozhodnutia, ktoré možno potom nemusíme ľutovať. Mhm. Rozumiem, niektoré rozhodnutia, niektoré práve takéto vyostrenia situácií sú veľakrát je to také až príliš spontánne a človek sa tak opustí, ako keby opustí zdravý rozum. Spontánnosť je súčasť života, ako to nie sme. Samozrejme, ale zas na druhej strane sme ľudia a mali by sme vedieť rozmýšľať o sebe. No, ale takto, aby som to možno dovysvetlil ešte, že to neznamená, že teraz budem ako roboti a stále akože, a teraz nemal by som kričať, tak nebudem kričať, alebo že ja neviem, toto není úplne vhodné, tak to nebudem. Ako není to úplne, že robotické. Ja tiež, keď vypením, tak neviem si predstaviť, ako by som sa na seba pozeral, lebo tam není čas. Tam proste není čas. Okay. Ale niekedy je to možno tých pár sekúnd, keď tam získaš, tak dobre, možno to bude vypenenie, ale nebude level 150, ale možno bude 80. To je práve tá zručnosť, ktorú zatiaľ nemám. Okay. Ale asi sa zhodneme, že fajn minimálne na tom pracovať a rozvíjať to. Je to proces, vieš, keď vlastne tie naše reakcie, oni není sú tak, že my sme sa teraz akože, že teraz máš nejakú reakciu na niečo, ona není tak, že je teraz taká. Ona sa tvorila roky, že je taká. Hej? Tú reakciu veľmi podobnú na nejaké situácie máš už niekoľko rokov. Nie len ty, ale všetci de facto máme to akýby návyk, že teraz predstav, že niekto sa poháda, nejakí partneri sa pohádajú, alebo niekto sa poháda a teraz niekto má tendenciu po hádke plakať. Niekto má tendenciu, že odíde preč a nerozpráva sa. Niekto má tendenciu sa ospravedlňovať, hneď pohádky. Že každý máme nejaké tendencie robiť a tieto tendencie, tieto reakcie sú veľmi často, že my ich opakujeme. Áno, to je model. Je to nejaký model, je to nejaký návyk. A teraz to, čo ja rozprávam, je to, že to neznamená, že teraz zo dňa na deň to prestaneš robiť, lebo však to není úplne ani prirodzené, ale začneš nad tým tak možno viac rozmýšľať, viac si seba uvedomať v tej situácii, že aha, tak ako reagujem, čo robím, prečo to robím, v čom je to užitočné, ako by som to inak mohol, skúsim to a vlastne ideš akoby postupne tréningom a cvičením na to, že možno o rok, o dva, o tri, ja neviem o koľko, zrazu zistíš, že aha, počkaj, že mal som v priebehu mesiaca som mal 4 konfliktné situácie, ale pred 2 rokmi by som 4 krát vybuchol a teraz som len raz. Hej? A to je super. To je super. Jedna je vždy menej ako 4. Čiže ono to nefunguje tak, že je čierna a biela, že keď teraz začneš s niečím robiť, tak zrazu to je že super, hneď je to perfektné, ale minimálne ten trend, ja som to tiež veľký fanúšik, takže sledovania trendu a vývoja, lebo viem osobne, aj teda z rôznych situácií viem, že keď niečo človek s niečím začne robiť, tak nie hneď je ten výsledok. To znamená, a teraz, aby nedošlo k tomu sklamaniu, aby nedošlo k tomu, že sú tie očakávania nejaké prehnané, že tak, Ježmaria, už tým robím a prečo vlastne už nemám ten výsledok,
No preto, lebo sledujeme trendy, nie je konečný výsledok. A vlastne sledujeme akéby tie míľniky nejaké, ktoré si tam dáme. A dneska sme začali s tým, že v štyroch situáciách vypeníš 4 krát a o pol roka vypeníš 3 krát. OK, není to, že... Ale je to menej, hej? A keď o 2 roky vypeníš len 1 krát, tak je to super. To znamená, že vieš mi pomôcť napríklad k tomu, aby som neublížil niekomu. Poviem teraz veľmi expresívne. Viem ťa sprevádzať k tomu, a aby sme našli spoločne riešenie. Rozumiem, tak. Rozumiem. To je výborné. A taká otázka, Milan, že a čo vzťah k samému sebe? Mm-hmm. Hej? Pretože bavíme sa o vzťahoch, o tom, že ako konfliktné situácie a tak ďalej, ako by mi vedela pomôcť táto technika proste toho koučovania a tak ďalej. Mm-hmm. A čo sám k sebe? Pretože veľakrát sa stretávam hlavne u mladých ľudí dnes, že nemajú dostatočnú nielen vieru, ale aj úctu, aj proste k samému, neveria si, je tam, sú potom tie rôzne extrémy, až ako seba poškodzovanie a tak ďalej. A to už, jasné. Áno, to už je krajná situácia, ale nie nevydaná. Nie nevydaná. Že či aj tu dokážeš nejakým spôsobom, alebo teda ľudia s týmito vedomosťami, ktoré máš ty, dokážu pomôcť takýmto ľuďom, ktorí majú tento problém, proste, že majú problém vo vzťahu k samému sebe. No, vzťah k samému k sebe je asi ten najzákladnejší vzťah, ktorý vlastne máme a celý život máme nejaký vzťah samej k sebe, lebo však so sebou žijeme 24 hodín denne, takže určite je to kľúčová vec v tom celom procese a tak, ako som aj spomínal, že ten coaching je, buď teda coachuješ tému, alebo coachuješ človeka, čiže áno, odpoveď je teda áno, že je tam potenciál v tej spolupráci, že sa pozeráme aj na to, že aký má ten človek sám k sebe a či to, čo robí voči sebe, je mu užitočné, čo mu to prináša, či by to mohol tak robiť, či mohol robiť inak, či to, čo robil možno v minulosti, robiť dneska inak. A skúmame ako keby ten proces toho seba poznávania v tom celom. To, čo si načetol, že možno teraz je to takto, možno inokedy to bolo trošku iné. Áno, bavíme sa o rôznych generáciách. Akurát teraz si pripravím jednu prezentáciu pre jednu firmu a tému teda 4 generácie na pracovisku. A je to presne o tom, že momentálne žijeme takú dobu alebo také obdobie, kde skutočne sa v jedných pár rokoch stretáva niekoľko generácií aj na tom pracovisku, aj prichádza do tej interakcie. Čiže vytvára to rôzne situácie, vytvára to rôzne také tie, nechcem nazvať konflikty, ale situácie, ktoré niektorá generácia môže brať, ako že však my sme to takto nerobili, prečo to oni takto robia, ako je to možné, že takto reagujú. Fakt je ale ten, že teraz to nechcem úplne že zhodiť zo stola, lebo je to veľmi zložité. Je to ako komplikovaná téma a treba lepšie sa jej venovať. Ale po finále však každá generácia si prechádzala niečím, že tí starší si o nich niečo mysleli a vždy si tí starší o nich niečo mysleli. Takže keby to mám úplne že zjednodušiť teraz, tak ja si myslím, že vždy to tak bolo a vždy to aj v nejakej podobe bude. To, že či je to teraz také, onaké a tak ďalej, to hovorím, to je možno hlbšia téma na nejakú analýzu. Rozumiem. No tak my aj zabúdame, to znamená, že strašne rýchlo zabudneme, že ako to bolo predtým. Ten spomínkový optimizmus, že ale kedy ako bolo, no jasne. No. Dobre, Milan, ja som ešte tak zvedavý, to znamená, že ako by to vyzeralo, keby som sa ja teda rozhodol, že potrebujem kouča a že teda ani celkom neviem presne, že na čo. Mm-hmm. Hej, to znamená, že ak teda existuje spôsob, ako odkryť, lebo o tom sme sa bavili, že ten coach aj odkrýva možnosti. Takže či je možné napríklad, že by som prišiel, že vieš, Milan, neviem celkom presne prečo, ano. Ale mám pocit. Mám pocit, OK. Čo by sa dialo vlastne? Ako by to vyzeralo? Alebo... Toto je veľmi dobre. No, to je, stretávam sa s touto situáciou, že niečo mi je a neviem čo. Hej, mám pocit, alebo mám niečo, riešim, neviem. Vrátim sa k tej otázke, odbočím trošku. Mal som pár takých situácií, že ten klient prišiel s nejakou témou, ale vlastne sme skončili niekde úplne inde. Hej, že tým rozhovorom sme sa dostali vlastne keby hlbšie trošku a neriešili sme len tú tému, ale šli sme hlbšie do toho človeka alebo teda do tej možno jeho
aj mysle, aj psychiky, proste išli sme lepšie do toho a úplne niekde inde sme sa dostali. Vrátim sa teraz tej otázke, čo si mi položil. No, kde by sme začali? No, začali by sme tak, že by sme sa v prvom rade asi dohodli, hej, že teda poďme sa dohodnúť, že ako tá naša spolupráca bude vyzerať, na koľko stretnutí to asi tak vidíme. Štandardne to ja napríklad robím tak, že si dám takže úvodné sedenie, kde vlastne sa porozprávame, zoznámime sa, zistíme, že či si vôbec sadneme, lebo aj to sa môže stať, že ty prídeš a proste to nefunguje, hej, že není tam tá dôvera, možno tam niečo neklape to. OK, je to úplne normálne, nemusím každému sadnúť, to je úplne v pohode. Takže dáme si takéto úvodné sedenie a na základe toho sa potom dohodneme, že tak, ja neviem, každý to má inak, niekto má nejaké balíky, že má 4-5 sedení, niekto má 10 sedení, niekto má dlhodobú spoluprácu. Čiže najskôr si je dôležité si vôbec zarámcovať akéby tú spoluprácu, hej, že tak kam to bude tak technicky myslím, že smerovať. No a keď sme už mali prísť samotnému sedeniu, že už teda máme to sedenie, tak ty si tak naznačil, že mám nejaký pocit, tak ja by som začal presne tam, že aký pocit máš. Poďme sa o ňom porozprávať. A už by sme sa začali baviť o tom pocite. Ty by si pomenoval, alebo hľadali by sme pomenovanie toho pocitu. Následne by sme sa mohli rozprávať o tom, že kde vznikol. Hej? Čo s tebou robí. Kde sa prejavuje napríklad ten pocit. Hej? Potom by sme napríklad mohli prejsť v tom, že OK, tak máš takýto, že a aký iný pocit ešte máš. Hej? A hľadali by sme možno tie polarity, že mám toto, ale vlastne však mám aj toto. A takto nejako by sme sa, kebyže postupne krok za krokom sprevádzali a prechádzali by sme akéby tým stretnutím a ja neviem, kde by sme prišli, ale niekde by sme prišli. A samozrejme niekde úplne, že tam v tých začiatkoch by bolo presne to, že čo je to, čo by si chcel z toho stretnutia vlastne si ty odniesť. Lebo to je dôležité si kebyže zadefinovať. Môžeme to nazvať, že cieľ, ale v zásade je to nejaký výstup z toho, lebo ak nemáme akýbyže stanovený ten cieľ v tom sedení, tak je to také rozprávanie, ale ten cieľ nám veľmi pomáha v tom, že aby si aj ty si našiel ten smer, že čo je vlastne to, čo si chceš odniesť z tohto stretnutia. Pozor, ten cieľ sa môže meniť počas toho stretnutia, to je úplne v poriadku. A ja ako coach by som mal reflektovať na to, že aha, začul som tam niečo iné trošku, že tak poďme sa o tom pobaviť. Alebo sa prípadne vráťme. A ja niekedy používam také otázky počas toho stretnutia, že ako to, čo sme teraz rozobrali, ako to, čo si teraz povedal, súvisí s tým cieľom, ktorý si na začiatku stanovil. Hej. Je to veľmi zaujímavé. Niektoré tie sedenia sú, aj pre mňa sú veľmi zaujímavé, lebo fakt je také aj hlboké a ideme do takých hlbších vecí. A je to fajn hlavne v tom, že keď ten človek príde s tým, že niečo a na konci odchádza, že ja som vlastne prišiel s niečím iným a vlastne sa bavíme o niečom inom. No, OK, to môže byť súčasťou. Takže takto nejako to prebieha, akoby to sedenie, ten proces. Ešte možno posledná poznámka k tomu, u každého to môže byť trošičku, u každého to aj štandardne býva iné, lebo tie témy sú iné. Ale v rámci da coachingu ja volím plus minus veľmi podobný akýmže prístup. Hej, že stanovíme si ten cieľ, následne riešime nejaké tú realitu, ktorá sa tam deje, následne sa bavíme o nejakých zdrojoch, ktoré by ti boli užitočné a nás nakoniec sa možno bavíme o tom, že ako ďalej, že čo ďalej, čo je ten ďalší postup. Toto sa dá skryť do jedného stretnutia, skryť vôdzok a to sa dá kebyže zbaliť toto jedno stretnutie, ale môže to trvať aj 4, 5, 10 stretnutí, je to úplne normálne. Ešte jedna vec, dnes prídeš s jednou témou, ale možno my počas toho stretnutia otvoríme ďalšie 4. Hej. A ani o nich nevieš, lebo nie sú pomenované. A ešte možno jedna vec, a to je to, že veľmi často sa s tým stretávam, že tým, že tie otázky sú fakt akoby také, rozmýšľam, ako ich pomenovať, hlboké, také tie, že ja sa pýtam aj veci, ktoré možno sa nikto toho človeka nikdy nepýtal. Ani on sám seba. A niekedy také odpovede vylezú, že tí ľudia zostanú sami prekvapení, že čo vlastne z nich vyliezlo. Hej? A vtedy vlastne ja dávam keby ten priestor na to, aby doznela tá emócia z tej odpovede a vtedy je to akoby také, že zaujímavé. A vtedy aj ten človek, že čo sa deje vlastne, hej? Nazýva sa to aj, že aha momenty, že mám taký aha moment, aha, toto vlastne mám v sebe, tak toto cítim, že to je wow, to je zaujímavé. Pre mňa táto téma je nesmierne zvláštna. Mm-hmm. Ona je zvláštna, lebo prakticky všetko, čo ide, ako si povedal, do hĺbky, mm-hmm. tak je nesmierne zaujímavé a mm-hmm. pre človeka obohacujúce. Mm-hmm. Aj pre toho človeka samotného si myslím, že tak ako mm-hmm. povieš, že ty máš aha moment, mm-hmm. ten človek, ktorý má ten aha moment, poviem, a tým uvedomením si vlastne
tej myšlienky, ktorú možno nikdy nemal a zrazu ju má a je uchopiteľná, tak mu môže otvoriť, verím, že mu môže otvoriť ďalšie cesty, obzor, tie možnosti a tak ďalej. Hej. A on sa to potom aj prejaví na tej reči tela, že keď ten človek zrazu vysloví nejakú vec, ktorú predtým nevyslovil, tak veľa, jasne už som zažil aj to, že sa ľudia rozplakali, to je tiež normálna súčasť ako toho procesu. Zažil som to, že tí ľudia zmenili úplne tú reč tela, zmenili tón hlasu pri tom, čo rozprávajú. Neviem, či si všimol, aj my sme teraz trošku zmenili ten tón hlasu. Áno. Sme trošku padli nižšie, lebo sa bavíme o takých, že vážnejších veciach. A to je prirodzené, to je úplne normálne, že takto to je a tie sedenia veľakrát majú také vlny, že aha, tak začneme niekde, potom niekde klesť, potom znovu niekde vyjdeme a mňa osobne na tom, toto ma na tom veľmi fascinuje, že ten priebeh, ten proces toho celého. A ja som vlastne v tej roli toho pozorovateľa, sprievodcu, že nevstupujem do toho, nedávam nejaké tie nejaké, že možnosti, ale niečo práve naopak, že vnímam, sledujem len ten proces toho vývoja, toho človeka, toho klienta, ako si vlastne prechádza tými aj problémami, aj tými radosťami, aj tými situáciami, aj tým riešením, aj sa vracia niekedy dozadu, aj tie zdroje tam rozoberá, že čo by mohlo byť, aj tie medziľudské ste, že je tam taký niekedy mix rôznych vecí a je to fascinujúce niekedy. Rozumiem. Dobre, tak aby sme nepadali hlbšie a hlbšie. Ok, vráťme sa naspäť. Aby sme nespôsobili prakticky poslucháčom to, že hneď po nás si pustia vážnu hudbu. Lebo vážna hudba nie je zlá. Určite, že nie, ale samozrejme, že sa snažíme byť aj reláciou, ktorá tak trošku aj dvíha, hej, takže nebudeme ich do ponurých vôd úplne ťahať. Na to si ty a tvoje sedenia, hej, aby si ich previedol aj týmito modami. Presne. Takže poďme trošku späť a aký je rozdiel medzi biznis a športovým coachingom? Dobrá otázka je to v tom, že tak ako som aj spomínal, že vždy je v tom ten človek, hej, to znamená, či už si manažer, alebo si tréner, alebo si športovec, alebo si hráč, tak vždy do toho vstupuješ nejakým spôsobom, akoby tou svojou osobnosťou a ja sa teda snažím skôr koučovať toho človeka, nie teda tú tému. Takže aj ten podnikateľ, alebo ten manažer, ten zamestnanec tiež riešia tie témy, že ako v tie medziľudské vzťahy v tom kolektíve. Aj ten športovec rieši tie medziľudské vzťahy. A hlavne teda pri tých športových tímoch je to niekedy zaujímavé, lebo vlastne tam sa každý deň niečo deje de facto. A ten športový tím je živý organizmus. Tam sú nejaké tréningy, na každom tréningu niekto niečo spraví, niečo sa z toho vyplynie, niečo sa z toho udeje. A ja veľakrát teda komunikujem aj s trénermi. Práve na základe toho, že niečo sa na tých tréningoch udialo, niečo sa v zápase udialo a nemusí to byť práve tá športová vec, môže to byť tá medziľudská, tá ľudská vec, ktorá tam vznikne a potom to riešime. Čiže keby som mal povedať, že ten rozdiel nie je, samozrejme, že je, ale nie je vo finále medzi tým business coachingom a tým športovým coachingom, lebo ja sa teda snažím coachovať človeka ako takého, nie len teda tú tému. Ale jasné, keď prídeme ako keby už na koreň, tak jasné, že tam je rozdiel, lebo tak tam sa riešia ciele v tej firme, riešia sa tam kebyže nejaké čísla, riešia sa tam ja neviem, nejaké vzťahy na pracovisku, niekto chce byť povýšený, niekto nechce byť povýšený a tak ďalej. A v tom športe sa riešia teda tie výsledky a športové, riešia sa nejaké umiestnenie v tabulke, rieši sa nejaký výkon, aby bol lepšie koncentrovaný v tom zápase. Že to je aj práve to, že v tej práci je to tak, že ty si tam 8 hodín štandardne teda v tej práci a tam nejaký výkon podávaš, hej, ako zamestnanec alebo ako manažer, ale zase v tom športovom kolektíve alebo v tom športe je to o tom, že ty máš buď, ja neviem, keď si futbal, tak tam máš 90 minút, keď je hokej 60 minút a tak ďalej. Keď napríklad hráš stolný tenis, tak je to 20 minút zhruba. Keď si ale maratónec, tak je to možno 2,5 hodiny, 2 hodiny. Že tam si, a ty musíš počas toho, čo tam si, musíš mať nejakú tú koncentráciu, nejaký fokus. Ešte sú aj potom športy, kde vlastne ako je hokej alebo futsal napríklad, kde vlastne vyjdeš na to ihrisko, potom sa stiahneš na lavičku, tam si nejaké minúty, potom znovu vyjdeš a tam je stále to o tej koncentrácii, o tom, že aby si bol vlastne v tom danom momente fokusovaný na ten svoj výkon, aby si bol vlastne tu a teraz. To, čo ma asi tak najviac fascinuje práve v tom, je to, že sledovať akoby ten vývoj a komunikovať s tým trénerom, lebo ja nie som každý deň s tým tímom, s tými športovcami, ale na základe tej komunikácie s tými trénermi, s tým okolitým staffom, s tými ľuďmi, ktorí tam pri tom týme sú, tak sa vlastne rozprávame a hľadáme to riešenie, ako tým športovcom pomôcť akoby v tom celom, ako sa lepšie koncentrovať, ako by ten napríklad tréner mohol lepšie komunikovať s tým hráčom, hej, lebo to tiež niekedy si ten tréner hľadá tú cestu k tomu hráčovi a hľadá si to, že ako ho lepšie motivovať, ako mu lepšie akoby
dať tú pumpovačku, aby vlastne podal čo najväčší výkon. Takže je to veľmi, ja si dovolím tvrdiť, že ten športový coaching a to aj paralela s tým business coachingom je tam, ale je to veľmi široká téma, by som povedal, že tam je veľmi veľa vecí, ktoré prichádzajú do úvahy, ktoré ja ako mentálny tréner, mentálny coach alebo tak coach zvažujem a aké riešenia potom s tými trénermi hľadáme. Rozumiem. Takže mám o čom rozmýšľať a verím tomu, že budú mať o čom rozmýšľať aj naši poslucháči, samozrejme. Ja som veľmi rád, že si k nám do štúdia prišiel, že si obohatil naše vedomie. Teda, verím, že sa obohatil. Nakoľko si myslím, že toto je téma, ktorá by nám mohla pomôcť, myslím, nám ľuďom a teda takisto aj poslucháčom a celkovo široké. Aj poslucháči sú ľudia. Široké, no áno, vlastne, áno, áno. A možno aj nejakým si počúvajú, ako je v pohode. Takže ja by som bol veľmi rád, keby nám vlastne tieto naše stretnutia, takéto naše podcasty trvali, pokiaľ s tým nemáš problém. Budem veľmi rád, keď zavítaš k nám častejšie, aby sme urobili takú sériu podcastov vlastne o tom, ako sa zlepšiť, ako žiť, akým spôsobom napredovať, ako mať progres. A budem veľmi rád. Až na to, že ako žiť, aby som nebol z pozície ako šamana alebo guru, ktorý je, bude... Nie, máme tu aj bubóny nejaké, nebudeme to ťahať. Jasné. Určite veľmi rád prídem, veľmi rád budem o tom komunikovať, diskutovať a ja sa nie úplne, že rád stavím do pozície, že teda všetko viem, lebo strašne veľa vecí neviem a som rád, že neviem, lebo to je úplne v poriadku. Ale ak budem to svoje troškou môcť prispieť tomu, že niekomu to pomôže, už tá informácia, alebo možno ten pohľad, ktorý mám, tak ja budem len veľmi rád. Takže určite áno, rád príjem pozvanie. Takže ďakujeme veľmi pekne a v prípade, ak by ste mali nejaké otázky na nás, alebo teda tuto na Milana, tak vás poprosím, môžete nám ich do mailovej adresy, ktorú som zabudol, ale určite tú mailovú adresu budete počuť pri našom... Tak si pamätalo, že podcast@mlsk.sk. A on vie, on vie skoro všetko. Ja som bol fokusovaný, sústredil som sa, bol som tu a teraz. Ďakujeme vám pekne za pozornosť a tešíme sa na budúce. Ďakujem Feri, ďakujem, pozdravím všetkých. Vaše otázky a postrehy môžete posielať na e-mailovú adresu podcast@mlsktlmače.sk. Ďakujeme.